priatelia, vítam vás u ďalšieho dielu na našom kanáli Spočný s Katkou. Keďže vonku prší, tak som sa nemohla stretnúť s Katkou, ale ja idem zažať. Dobre, už mám zažaté, ale chcel som vám povedať, že viete, že ja som sa, keď som bola mladšia, venovala, akože asi som mohla mať nejak 8, 7, neviem. Bola som o dosť mladšia. No a robila som gymnastiku, kľudne sa chodila na nejaké tie videá kúknúť, kde som robila gymnastiku. Moje najúspešnejšie video, akože že je najlepšie, akože že proste najlepšie je tak, akože je najpopulárnejšie, tak to je práve že s gymnastikou a hneď potom je ďalšie gymnastické video, takže gymnastika sa vám určite niekedy páčila, určite to niekedy s Katkou tiež natočím, pretože aj Katka sa venovala gymnastike. No a my všetky športy, ktoré robíme spolu. A my sme začali jazdiť na koni, no a potom sa nejak na nás dostala tá éra hobby horse. Určite viete, čo to je. A teraz vám idem ukázať môjho hobby horsa. Dobre, tak aby som vám zoznamila, toto je môj hobby horse. Volá sa Abby a je to najšikovnejší hobby horse, aký som mala. Ja som už bola aj na súťaži, vyhrala som 3. miesto v čase, akože na rýchlosť, a Katka vyhrala 2. miesto v optimálnom čase, že sme mali 35 sekúnd pre všetky tie prekážky. Boli tam asi nejaké takéto prekážky, neviem. Ale je to celkom vysoké. Ale vtedy som tam bola s koňom Kiku, ale to som mala požičanú, ale nie od teda, ale od Katkinej sesternice, takže toto je môj koň a piano mám. Ale volá sa Abby a určite ste videli aj video Makipám, ale bola, kde mala Katka hobby horsa, ja som potom utekla, lebo som sa ho bála, akože, proste som sa ho bála, no, actually ani nie, ale to je jedno. No, ale začala nám taká éra a dostala som už rovno aj zapletenú. Doniesla mi ju mamina. A Katka má Alfreda a Millie dostala podstropček. A ja som Abby dostala podstropček. Je to z také istej značky, kľudne sa na tú značku pozrite, je to ACT. Vlastne AC, by som to nejak tak povedala. A ešte k tomu videa Makipám, kľudne si to pozrite, lebo podľa mňa je to najvtipnejšie video, pretože mám také, že co to bude? No dobre. Nájdete to na našom kanáli, keď si pozriete nejaké shorty. Určite sa doporučujem pozrieť na niektoré úžasné videá, hlavne na ochutnávku, ale teraz vám idem ukázať nejaké veci z Abby. Takže ešte predtým, než vám ukážem nejaké triky tuto z Abby, že mám aj nalistenú, tak vám chcem ukázať. Tak to nejak vyzerá. Žrebčín Motešice. Takto. A to nám vlastne takto pripínali na kone. Až by som mohla ukázať. A úplne sa mi to hodí k tej úzde. A asi si urobím novo. To nejak. Takže, a potom si dostala ešte taký mini pohár, ja som tam mala 3. miesto. Dobre, tak ukážem vám, párkrát asi tu nie, ale ukážem vám nejakú drezu. Vlastne drezu je takže jak parkour, jedno sa to nie. Ale to vážne, vy máte mať takto, alebo je takto obory. A máte tak v nejakej určenej rýchlosti skakať. Strašne ťažké to je. A musíte si urobiť nejakú túto. Dúfam, že vás toto video bude baviť a ak áno, tak dajte like a odber aj zvonček. A nezabudnite to zdieľať. Aby som vám ukázala, keď pôjdete na súťaž, ako koňa držať. Koňa medzi nohami. Toto tu, takto
toto oťaž ako na reálnom koni. Hop, hop. Takto. Proste. Dáte to takto. No. A urobíte toto. Ale niekedy si to proste chytia len tak. To. No. Takže hobby horsing a kone má len 3 základné veci. Krok, klus a cval. A to sú tie 3 základné veci. Bez nich sa neobídete. A na súťažiach sa používa len cval. Yep. A Happy New Year! Happy New Year! H N I Happy New Year. Dobre, tak to by bolo asi všetko. Šťastný nový rok a dúfam, že nech vám Ježiško doniesol všetko to, čo ste mali na liste. Vy mala na liste len seba a olovku. Zapliesť. Ja som dostala také koňové veci. Koňové nálepky, koňovú mytinu, koňovú knižku. Tak ale ideme sa vrátiť k téme. Jak som sa ja a Katka dostala k hobby horsingu, to by zaujímalo asi každého. Možno nikoho nie, ale nie. Dobre. Keď vás to zaujíma, tak poslúchajte. Katka začala mať rada konie, ja už som ich mala rada od malička, len som to neukazovala, lebo som prišla na tú gymnastiku, ktorá ma tiež akože bavila a s Katkou sme začali chodiť na gymnastiku. Potom Katka začala mať strašne, akože extrémne rada kone, tak začali chodiť do Selčan na konie, keď začínate úplne tam doporučujem, ale to uvidí. Začala chodiť s mojou druhou kamarátkou Nelkou, možno nejaké video ste videli, ale asi nie. Začala chodiť s Nelkou na kone a potom prišli k nám do družiny Poník, pretože našej bývalej vychovávateľky, učiteľka, tak ona mala sestru, ktorá jazdila na koni a mala dosť koní. Aj mala aj konia, ktorý sa volá Barbie. Barbie! B-A-R-B-I. Poník to bol. Priniesla nám poníka Lily. A Katke sa to strašne páčilo. Samozrejme aj mne. Ja som mala takú extrémnu radosť. A potom poriadali deň detí tiež na koni, takže sme tam museli ísť. No, potom začali chodiť na tie kone a potom zavolali aj mňa. A hneď druhýkrát, čo som tam bola, už som sa učila vysadávať. Chápete? Katka tam musela ísť až 4-krát, aby sa učila vysadávať a ja druhýkrát a už sa učím vysadávať. Viete čo, mňa tá trenérka posadila na konia, lebo my sme tam chodili 3 a ona si myslela, že som tá druhá, tá je kamarátka, ktorá už sa zablečeť učila. Ona si to myslela. Tak ma posadila na konia a povedala, môžeš ísť. Chápeš? Môžeš ísť. Dobre. Potom Katka hovorila, že ja som chcela mať doma konia a taký potromček doniesol Ježiško, prečo furt? Tak jej tak potom jej kamarátka začala robiť hobby horsing a ona sa od nej inšpirovala, tak si tiež prosila od maminy proste hobby horsa a dostala ho pod stromček. A keďže ja som taká milovnička koní, ako aj Katka, tak jasné, že sme to objavili spolu, no tak. Ona mi to ukazovala tej kamarátke, že či by sme to neskúsili, alebo také niečo hovorila, že to máme proste. A tá kamarátka sa volala Dorka. Ahoj Dorka, pozdravujem ťa. A ahoj aj Katka. A ahojte moji všetci spolužiaci. Ahoj Marek, ahoj Emil, ahoj Vicky, ahoj Katka, ahoj Terry. Ježiš. Ahoj Jasmin, ahoj Ema, ahojte všetci. Ahojte, Aďoja. My máme v triede 2 Aďov, ale teraz neriešim školu. A tak sme sa k tomu dostali.